Budiček 3:45 ráno sa vyplatil, je 10 hodín a ja sa nachádzam pár metrov pod Hlinským sedlom. Čaute, čaute. Po dlhšej dobe sa vám hlásime do skialpovej túry. V pláne máme dneska pravdepodobne soliskový žlab. Včera v noci pripadlo nejakých 10-15 čísel na tvrdý podklad, tak mohol by to byť celkom dobrý pojazd. No ale môžete vidieť, je hmla, ale veríme, že hore bude vyjasnené. Kamera zo Soliska hovorí jasne. Je to zhruba do výšky 1500-600 táto oblačnosť. Takže ideme na to. No a už tu máme slnečko. Vystúpali sme nad pásmo lesa, sme pod soliskovým žlábom, ale ako môžete vidieť, takto sa zatiahlo. Tá oblačnosť je nevyspytateľná na horách, ale tak dáme pauzu, niečo zjeme a budeme čakať, či sa to otvorí. Dúfam, že hej, nevyzerá to moc lákavo nastúpiť do toho žlabu, keď je takáto hmla. Navyše som nemilo prekvapený, jak je tu málo snehu. Vedel som, že je to zlé, ale že to je až takto zlé, že spodná tretina žlabu trčí koso drevina, tak s tým som nerátal, ale tak, že vraj vyššie sa dá niečo pojazdiť. Hmla neustupuje, nechce sa nám stať pod žlabom, tak sme sa rozhodli vystúpiť trocha vyššie, akurát ideme cez vodopád Skok, dokonca po ľavej strane, kde sa v zime väčšinou nechodí kvôli lavinovej situácii, ale je tu tak žalostne málo snehu, že asi lepšie ísť po ľave, lebo tá práva nevyzerala úplne dobre. Dostali sme sa pod Štrbský štít. Žlab vyzerá byť celkom vysnežený. Je to tam úzke, ale tak pri tomto množstve snehu sa to dalo čakať. Celkom sa vyčasuje, tak skúsime to pušnúť hore. Dali sme si taký deadline, že ešte hodinu môžeme ísť smerom hore. Potom sa musíme určite otočiť, aby sme stihli zostúpiť cez ten skok ešte za svetla.
Schádzame dole, lyže na chrbte. Nakoniec sa z toho vyklul celkom zaujímavý deň na naše prekvapenie. Tie oblaky najprv neboli, potom odrazu sa to zatiahlo. Boli sme z toho dosť nešťastní. Ja už som bol dosť skeptický, ale nádej zomiera posledná. Zhruba nad tými kozími plesami a pri capom plese sa to začalo vyťahovať. Nakúkli sme do toho žlábiku na štrbskom štíte, vyzeral byť dobre vysnežený. No, vybila sa mi baterka v GoPročke, takže dokončím to takto na iPhone. Takže sme to pušli až hore, potom sa vyčasilo, krása, super sneh, no, z jazdy bol super. No, v žlábe som aj chytil jeden kameň, šlo to cez ranu, je to troška ohnuté, tak som z toho troška nešťastný, ale myslím si, že v dobrom servise to spravia. Dobré ránko, máme tesne pred 5:00 a my už šlapeme smerom na Popradské pleso a následne do Mengusovskej doliny smerom do Satanovej dolinky. No a tam sa nám ponúkajú dneska 3-4 žlábiky, uvidíme podľa podmienok. Počuli sme, že tam včera popadali aj nejaké lavíny, tak to zhodnotíme na mieste. Malo by to byť relatívne vysnežené. No a čo dodať, tešíme sa. Začíname takto skoro preto, predpoveď teda hovorí, že sa má mračiť, po obede aj nejaké snehové prehánky, ale zatiaľ je krásna, jasná obloha, takže veríme, že toto rádne stávanie sa oplatí. Takže je zhruba hodinka na Popradské pleso, začalo nám svítať, takto sa nám to tu krásne otvára, vidíme aj ciele, potenciálne ciele dnešného dňa. No, tuto máme Satanovo sedlo, Línske sedlo, Nižné Kôprovské, takže 3 žlaby. Postupne sa dostávame vyššie a vyššie. No a rozhodli sme sa už zhodiť lyže dole. Máme na chrbát. Nahodili sme mačky. A ideme dýchať smerom hore. Počasie nám praje. Výhľady sú neskutočné. Máme tu aj Voprovský štít. Tam tiež včera už niekto polyžoval. Tu vidíme Nižné Kôprovské sedlo, to je zasnežené Hincovo pleso, nádhera, nádhera. Tu vidíme nejaké ďalšie štíty, pravdepodobne rysy, tu vytrča aj Vysoká, predpokladám, ťažký štít a tak ďalej a tak ďalej. A tu máme dolinu, ktoré sme prišli. Čo hovoríš, Rišo?
Nastúpili sme do žlabu, spravili sme kompresný test. Vyšiel tak troška podozrivo, keď nebol úplne podľa mňa dobre spravený, ale keďže sú tu aj nejaké odstrhy zo včera a tie odtrhy končia nad nami, tak ten čerstvý sneh vyššie asi ešte otrhnutý teda není určite. A aj tento kompresný na tom starom snehu vyšiel tak, že no nie som s tým úplne spokojný. Takže možno na budúce otáčame to dole a ideme vyskúšať to hlínske sedlo. To bude hádam lepšie. Takže satanovo sedlo na budúce. Za nami, sneh bol všelijaký a bola tam taká pasáž, kde sa dali spraviť pekné oblúčiky, takže to bolo super. Teraz sa dostali na slnečko, začne pripekať, takže vyzlečeme sa, občerstvíme a smer na hlínske sedlo. Nachádzam sa v hlínskom sedle, výška 2190. Čo sa týka nejakých výhľadov, tak je to tu poskrovné, je to tu dosť také exponované, nechcem tu moc behať hore dole, sú tu aj prevé, takže radšej ostačujem v bezpečí na svojom mieste. Ale pekný výšlap, v závere pomerne strmý. Som zvedavý, ako to budeme zjazdovať, asi len hraniť, alebo možno, že znesieme lyže. Tak to nejako to tu vyzerá. Zlyžovali sme z hlínskeho sedla, pojazd to bol taký všelijaký, prvá polka než moc, ale druhá polovica bola super. No ale rozhodli sme sa, že ideme už dole, nejdeme pušovať toto nič také obrovské, kvôli tomu, že ja som chytil zase žraloka, tak jak včera. A na tom istom mieste bohužiaľ, a
a moja lyža vyzerá dosť zle. Máme tu za sebou 2 dni v Tatrách vo veľmi slabej sezóne, čo sa týka snehu. Zhodnotil by som tak, že toho snehu je naozaj málo. Dokonca aj v tých vysnežených žlaboch, v úvodzovkách vysnežených, sme sa presvedčili, že je veľmi ľahké chytiť nejaký ten kameň. Chytil som včera, načal som si hranu. Dneska som chytil z Línského sedla druhýkrát, bohužiaľ na tom istom mieste. Je to iba materiál, stále lepšie, než keby ma tam dobre vypne a skrútim si tam koleno. Ale počasie vyšlo, aj včera nám na Štrbskom to slnečko vykúklo, dneska krásne od rána, takže toto bolo super. Vidíme sa pri ďalšom dobrodružstve. Teraz plánujem sa venovať cyklistike. Takže možno nejaké videjko aj z bicykla, čo skoro pribudne. Čaute.